Keď hovoríme o momentálnej kríze v automobilovom priemysle, tak sme ju spôsobili my sami, aj tento parlament svojimi rozhodnutiami a hlavne tým, že sme tak strašne tlačili na Green Deal a na také nezmyselné aspekty a nezmyselné nariadenia, ktoré sme si poriadne nepremysleli. Dúfam, že nová komisia bude hovoriť pri takýchto rôznych návrhoch, kto bude predkladať aj o dopade a dopadových štúdiách, ako rôzne naše rozhodnutia môžu ovplyvniť rôzne sektory priemyslu a ako vlastne majú dopadať na jednotlivých ľudí. Automobilový priemysel je v kríze, pretože my sme rozhodli, že budeme používať už len elektromobily. Toto musíme jednoznačne zvrátiť. Musíme sa zaoberať ako Európsky parlament a Európska únia tým, aby sme sa pozreli na to, čo sme schopní spĺňať. Ľudia si kupujú auto, pretože ho potrebujú, nie preto, že by nemali čo robiť s peniazmi. A preto, keď kupujem auto, tak tá najdôležitejšia informácia o aute je samozrejme jeho cena. Takže cenová dostupnosť aut pri akomkoľvek type aut je to najdôležitejšie, na čo sa ľudia pozerajú. Mne sa páčili nápady, ktoré aj kolegovia spomínali, že poďme podporovať rôzne iné typy paliva, poďme podporovať rôzne iné formy, napríklad hybridných aut, ale nehovorme stále iba o elektromobiloch, pretože naozaj je s tým veľký problém.